Všetky tieto PNL výsledky sú z jediného dôvodu. Ovládnutia Fibonacciho. Ak chceš ovládať Fibonacciho, pozeraj toto video až do konca. Naučí ťa krok za krokom všetko, čo potrebuješ vedieť, aby si vedel Fibonacciho správne používať vo svojom tradingu. Ale predtým, než začneme toto video, odporúčam ti pridať sa do mojej telegramovej skupiny, kde každý deň zdieľam svoje obchody, prípadne nejaké analýzy. Odkaz máš v prvom riadku v popisu. Fibonacciho retracement je nástroj široko používaný v technickej analýze. Pomáha nájsť zóny, kde sa cena po pohybe nahor alebo nadol môže zastaviť alebo odraziť. A teraz je otázka, že kde sa nachádza Fibonacci v TradingView. Zájdeme si myškou sem a tu máme hneď Fib retracement. A máte to automaticky ako defaultne nastavené. Ak to náhodou nemáte, tak nájdete ho pod Fib retracement. Takže klikneme, naťahneme a vidíme niečo takéto. Vysvetlím vám, čo je vlastne celé toto, čo vidíme. Toto celé je Fibonacci retracement. Všetky tieto hodnoty majú svoj zmysel. Postupne vám vysvetlím, čo tieto hodnoty znamenajú a ako sa dajú využiť vo vašom tradingu. Predtým ešte, ako začnete používať Fibonacciho, odporúčam vám určite nastavenie, takže ako to môžete spraviť. Klikneme na Fibonacciho retracement hoci kde, môžete kliknúť sem, môžete kliknúť sem a tu sa zobrazí takéto poličko a kliknite na tento symbol. Alebo môžeme kliknúť pravým a klikneme na Settings. Toto je moje nastavenie Fibonacciho. Môžete si spraviť screenshot, alebo sa ma opýtajte v mojej telegramovej skupine, aké mám nastavenie Fibonacciho, ale odporúčam každému, spravte si screenshot. Nastavte si Fibonacciho tak, ako potrebujete. Odporúčam tieto level nechať tak, ako sú. Farby si nastavte podľa seba, ale to mám takto. Zlatú zónu odporúčam nehať žltú, aby ste vedeli, že toto je zlatá zóna, ktorá je pre Fibonacciho jedna z najdôležitejších zón. Takže spravte si screenshot a nastavte si Fibonacciho takto, aby ste to mali nastavené správne. Toto je Fibonacci. Najprv si zoberiem posledný jasný pohyb a natnem Fib. Brázte z low do high, poklesne z high do low. 0 a 1 sú konce toho pohybu. Celé rozpätie medzi nimi je moja mierka. Tieto tri čiary doprostred sú retracementy. 0,3082, plytký návrat, trend je stále silný. 0,5 presný stred pohybu, trh ho často rešpektuje. 0,618 rovná sa zlatý návrat, hlbší pullback, ale stále zdravý. Hodnoty nad dolou sú mínusom, sú extension ciele v smere pokračovania. Minus 0,618, minus 1,382, minus 1,618, prvý, druhý a najviac ambiciózny target. Ak to kreslíš opačne, uvidíš ich bez minusu na druhej strane. Ako to používam? Po prieraze čakám pullback do zóny 0,382 a 0,618, vstúpem až po potvrdení a targety si rozkladám na 0,618, 1,382 a 1,618. A dôležité, Fibonacci nie je sám o sebe signál, najlepšie funguje, keď ceny sú štruktúrou, ale veľmi. Keď je konfluencia, Fib nám pomáha určiť, kde vstúpiť a kam môžeme zamieriť. Takže klikneme na Fibonacciho retracement a nastavíme sem na toto low. A čo vidíme? Vidíme bielu zónu, ktorá je vrchol, zlatá zóna, kde sa nám oplatí vstupovať. V tomto prípade sa jedná o short pozíciu. A v tomto prípade vidíme prvý target, druhý target a tretí možný target tohto daného swingu. Cena vstúpila do zlatej zóny a môžeme vidieť, kde tuto by sme vstupovali a cena sa nám krásne prepadla a hitla prvý target 88 796 a cena sa nám prepadla a tu by sme mali prvý target vonku a samozrejme už by sme mali stop loss na break even, aby sme si zabezpečili a ochránili svoj kapitál. V tomto príklade, čo vidíme teraz, stop loss by bol jemne nad Fibonacci 1, čo je vlastne tento vrchol. Vstup okolo tejto zlatej zóny, ktorá tu bola hitnutá. A prvý take profit samozrejme na 0,618, ako som spomínal v videu, minus 0,618, aby som bol presný. A po hybnutí prvého targetu by som automaticky posielal stop loss na break even, aby sme ochránili svoj kapitál a ako môžeme vidieť, retracement sa opäť vrátil naspäť, takže by nám zobralo stop loss na break even, ale aj tak by sme boli v profite, keďže target 0,618 bol vytnutý. Toto je okáčková formácia Fibonacci, ktorá bola úplne maximálne, ale presná. Fibonacci sme natiahli z tohto low na tento high a vytvorilo nám to takúto krásnu zónu. Odtiaľto môžeme krásne vidieť, ako Hyperliquid nám vstupoval
do zlatej zóny a aj pumpoval. Ale na zlatej zóne vidíme nádherný vstup, kde by sa dalo vstupovať. Prvý target, neskôr druhý target a dokonca aj tretí target. Nádhera, ak toto niekto zobchodoval, tak paráda. Takže ako by som tento retracement obchodoval? Jednoducho. Zlatá cesta vstup, kde sme mohli vidieť niekoľko vstupov, buď sem alebo tu. Ďalej, prvý take profit minus 0,618, čo vidíme tu, není to síce dobre vidieť na tomto grafe, ale to nevadí. Táto čiara je prvý target. Druhý target minus 3,82 a tretí target 1,618. Ešte vám zvýrazním, že ako by teda tento obchod vyzeral. Nakreslím vám to teda rovnými čiarami, čiže tuto bol vstup. Zmeníme na bielu. Stop loss jemne pod túto úroveň, takže toto vám dám červeným. A take profity sú reálne 3. Prvý take profit nastavíme zelenú, aby sme sa nemýlili. Druhý take profit, tretí take profit. Tak, teraz to máme správne označené. Ten vstup, tu by bol stop loss. A reálny potenciál tohto obchodu bol 4,93, s čiastočnými výstupmi by ste to mali okolo risk reward ratio 2,80, takže stále paráda. Takže tento pohyb sa dal krásne zobchodovať a toto je jedinečný príklad, ako sa dá použiť Fibonacci. Aké sú dve najčastejšie chyby, ktoré som videl pri používaní Fibonacciho? Začiatočníci často netrafia správne body, odkiaľ poťahujú Fibonacci, buď nemajú presný swing high, alebo swing low, alebo im výberú z menších nepodstatných pohybov. A výsledok? Celá analýza je mimo, zóny reagujú inde a obchodník si myslí, že Fibonacci nefunguje. Za druhé, mnohí otvárajú oko len preto, že cena prišla na 0,618, bez RSI, ďalšieho indikátoru, trendu, bez žiadneho volume, bez štruktúry, proste nič. Fibonacci však nie je signál, ale oblasť, kde môže prísť reakcia. Keď ho používajú bez ďalšieho potvrdenia, často vstúpia do obchodu, ktorý nemá zmysel a skončia v strate. Ak máte nejaké otázky, dajte mi vedieť a pridajte sa do mojej skupiny na Telegrame. Naskenuj QR kód alebo klikni na prvý link v popise. Nezabudni sa prihlásiť na odber a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.